Pozdravujem vás, priatelia. Práve sa nachádzame v stále viac a viac vyhľadávanej a rozvíjajúcej sa oblasti mesta Senec, a to v časti Malý Biel. Mám tu pre vás jedinečnú ponuku rodinného domu, ktorý má fantastickú atmosféru a nabíja vás energiou tak, že nebudete chcieť z neho odísť. Je to dom z ulice Nenápadný, no za jeho dverami spĺňa očakávania aj tých náročnejších klientov. Teraz vám ukážem, ako sa v ňom žije.